Takže zdravím vás všetkých pri novom videu. Toto tu ešte nebolo. Dry fasting, alebo suchý fasting, alebo keď to má byť úplne v slovenčine, tak suchá hladovka. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. Takže úplne náhodou, alebo nie až tak náhodou, pretože mi ľudia preposielali všeličo, som narazil na slovenský... Povedal by som, ako to volajú Američania, circle jerk, kde sú rôzne veci od variabilnej rezistencie, k tomu sa teraz nájdem vyjadrovať, tomu robím úplne samostatné video, až po fasting, ale pozor, nový trend, ono to je staré už asi 3 roky alebo 4, ako som pozeral, nový trend z Ameriky, alebo teda čiastočne z Ruska, čiastočne z Ameriky, je dry fasting. Čo znamená, že nielenže neješ, ale navyše popri tom ani nepiješ. A ľudia sú absolútne šialení, pretože to nie je, že jeden deň. Ľudia to bežne robia 3 dni a predbiehajú sa v tom, že kto vydrží dlhšie, že minule som mal len 2,5 dňa a teraz skúsim ísť cez 3 dni a podobné nezmysly. Samozrejme, celé je to obalené absolútne nepriestrelnou, obrovskou, hrubou vrstvou bullshitu. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže keď som si o tom začal čítať, pozeral som si nejaké fóra, pozeral som si Reddit a tak ďalej, tak som proste odpadal. Najprv som si myslel, že to je ako vtip, ale tí ľudia to berú úplne seriózne. Dokonca ľudia, ktorí vyvracajú tieto mýty na YouTube, majú obrovské množstvo dislajkov a prvé príspevky sú tam akože platí ťa farma lobby a jasné, farma biznisu nevyhovuje, aby sme sa liečili sami a podobné veci. To sú neuveriteľné veci. A títo ľudia proste veria, niekto tam tvrdí, že to má 3-krát taký účinok na autofágiu ako normálny fasting. Pričom, povedzme si úprimne, ja som na fastingu asi 7 rokov a som kvôli tomu na fastingu, pretože je to pre mňa management jedla, nič viac, nič menej. Vždy, keď došiel niekto s fantastickým tvrdením, že čo to všetko robí, tak som bol skeptický a vždy sa potvrdilo, že som mal pravdu. Typu, že rýchlejšie schudneš. Nie, neschudneš rýchlejšie ako pri klasickom kalorickom deficite alebo pri klasickej kalorickej reštrikcii. To znamená, že pri fastingu nechudneš rýchlejšie. Potom tam boli rôzne benefity, že zlepšená inzulínová senzitivita. Zlepšenú inzulínovú senzitivitu mám aj na normálnej diete. Potom autofágia. Autofágiu dosiahnem aj klasickou kalorickou reštrikciou. Čiže ľudia sa snažia v týchto veciach hľadať nejaké tajomno, nejakú to isté čo low carbery, nejakú tajomnú metabolickú výhodu, ktorá ale proste neexistuje. A teraz prišli s týmto dry fastingom a tvrdia, že to má 3-krát taký účinok a funguje to neuveriteľne a má to ozdravné účinky. Čítal som, že to dokáže liečiť už aj COVID, dokáže to liečiť samozrejme rakovinu, to každá takáto špeciálna kúra a tak ďalej. A najprv si poďme rozobrať, že čo to je ten dry fasting, že ako to oni rozdeľujú. Takže aby to nebolo jednoduché, tak dry fasting nie len tak, že dry fasting, to je... Jedna vec, že neješ, druhá vec je, že popri tom jedení nepiješ. Ale dry fasting sa rozdeľuje na tzv. Hard a soft. Takže aby som bol presný podľa ich definície. Hard znamená, že nemáš absolútne žiadny kontakt s vodou. To znamená, žiadna sprcha, žiadne umývanie zubov, žiadne umývanie rúk, proste nič. Žiadny kontakt s vodou. No a soft je, že máš povolené sa aspoň umývať, ale nepiješ žiadnu vodu. What? Netrvalo mi to dlho, pozrel som, pogooglil som a zistil som, odkiaľ víter fúka, ako sa hovorí. No a víter fúka od východu, od istého doktora Sergeja Filnova, na ktorého sa odkazujú ako na jedného špičkového svetového odborníka na dry fasting. A keď som si začal čítať jeho veci a keď som si začal pozerať nejaké jeho články na jeho stránke, tak v princípe začal som scrollovaním, lebo väčšinou scrollujem, že či sú niekde nejaké odkazy alebo nejaké referencie a len si narýchlo prebehnem ten článok a preskenujem, že fajn, kde sú najväčšie blúdy. Tuto bolo extrémne rýchle, pretože som išiel a zrazu, že fasting vám čistí čakru. Takže, neviem, čo na to mám povedať. Neviem, čo na to mám povedať, proste
títo ľudia absolútne rešpektujú a považujú za autoritu nejakého človeka, ktorý rozpráva o čistení čakier, o tom, že môžete liečiť s tým COVID, o tom, že získate neuveriteľné zdravotné benefity. No v podstate všetko to, čo tvrdia ďalší šarlatáni pri iných veciach. Mali sme tu už, ja neviem, všetko možné, nejakú špeciálnu zdravotnú vodu, homeopatika a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vždy je to veľmi podobné, ale toto je naozaj, že zdraviu nebezpečné. A dokonca aj u mňa v skupine boli ľudia, ktorí tvrdili, že to dáva zmysel, alebo že to idú vyskúšať, alebo že to skúšali. A ja verím tomu, že môžu prísť ľudia a tvrdiť, že som sa na tom cítil vynikajúco. Pretože sila viery je obrovská. Naozaj, sila viery je obrovská. A keď niečomu silno uverím, ako nejakej nádeji, že z toho môjho mizerného života ma niečo vykúpi, nejaká špeciálna dieta, alebo niečo, čo mi dá extrémne vysokú metabolickú pridanú hodnotu, tak samozrejme chcem tomu veriť a hľadám len to pekné. Ale fakt je ten, že je to absolútny nezmysel. A keď som si pozeral nejaké videá, ktoré to rozoberajú, tak tam je jeden bullshit za druhým. Tam dokonca rozoberal nejaký človek, ktorý veril tomu, že tuková bunka je z 50% voda, čo je absolútny nezmysel. Ľudia tam veria, že chudnú trikrát rýchlejšie. On hovoril, že spaluje 300 kalórií za hodinu, keď nič nerobí. Čo je asi 4-krát viac ako normálny kľudový metabolizmus. No, neuveriteľné veci. A samozrejme, že tí ľudia prídu s tým, že za 3 dní som schudol 8 kg. No tak v pohode, lebo za 3 dní si vytvoril v prvom rade kalorický deficit, ktorý je na úrovni niekde 6000-7000 kalórií. Strátil si vodu, strátil si nejaké glykogénové zásoby, najskôr si strátil aj nejaké svaly a potom dojdeš s tým, že si schudol. No, na čo je to dobré? Ja tomu nerozumiem. Ale hlavne, ako som už hovoril v jednom facebookovom poste, títo ľudia hľadajú nejaký zázrak. Pozrime sa na športovcov. Ja viem, že sa vo všeobecnosti vrcholový šport nedá považovať za to najzdravšie na svete. Ale tí ľudia robia všetko preto, aby zoptimalizovali výkon. Trávia, ja neviem, Lance Armstrong trávil hodiny a hodiny len, aby vychytal nejakú aerodynamiku, aby vychytal sypačky, aby vychytal všetko možné. Títo ľudia zoberú všetko to najefektívnejšie, čo len na svete existuje, len v mene toho, aby mohli vyhrať. Kde máme všetkých tých low-carb víťazov olympiád? Alebo carnivore víťazov olympiád? Alebo kde máme tých ľudí, ktorí nepijú a vyhrajú olympiádu, poprípade idú na maratón, pretože aj to som počul, že ten človek išiel robiť nejaké kardio popri tom, že 3 dni nepil. Tým ľuďom proste úplne preplo. K dry fastingu sa ešte určite v nejakom videu dostávam a možno už v tom najbližšom, pretože tá diskusia je nesmierne zábavná. Tam je diskusia pod YouTube videami alebo na Reddite o tom, ako človek po 2 dňoch pozerá na vodu a hovorí, že to už nemôže vydržať a že to vyzerá tak neuveriteľne chutne, ale všetky tie úžasné benefity, ktoré z toho dostávam a držia od tej vody ďalej. Neuveriteľné veci, proste áno, naozaj Darwin toto zrejme rozhodne a Darwinova teória opäť zvíťazí, ale napíš mi, čo si myslíš ty. Úprimne mi napíš, čo si myslíš ty. A kľudne, aj keď si skúšal dry fasting, kľudne sa zosmiešni, nie je to hanba sa niekedy zosmiešniť, takže kľudne to povedz, kľudne to napíš, priznaj sa k tomu. Pekný deň.